takie to nie, czyście poznacie się. Co to było? A my honim si tu! Co tam robisz, prosim cię? Ustawisz szepkam ci do ucha, masz krasne wielkie usta, syropucha. Zrandujesz ze mną, cię zlubisz, ta smiak. Chcesz lanaj sa, co my presa nie gniezda. Zapaź mi z ruk, nie żadne te cyny. Ty są w co presnie, taku to sklepu. Zrobmy se raz, tamty to wrad mi, to remis i sałatki. Nie dajesz braci, to ja sam tam misz. Ty robisz maćku, gram z ciebą, se nas koła waćku. Bo to ja sam ten kocur, a ty robisz miśku. Prosku mamy spolu twoją pysz. Zapyć jako szachanie, zapyć sankę jak szachanie. Słuszne ryby, a kiedy kupiłem służby. No to si dojebal teraz. Čo to je, Audi? Audi. Quattro. Audi nasko, ďaká technike. Ok, spotreba, vieš. A je to s klímou, nie? Aj s klímou, no. To jest mi temu niečo povedať. Amen. Počúvaj, požičiam ti. Budeme len na cestu domov. Ty si kokot. Trátne skúsiť zajtra. Chcel by som týmto pozdraviť Nilo. Mám nejaké zrobené. Simsalabim. Joj, do piče, počkaj. Na parkovne ti ostalo? Také forinty mám ešte. To si ďalnešno. Nekúpil do piče. Nevadí, my to. Aj. My to, veľký motor váš, hej. Čas. Naštartuj a pomáj do piče. On má babo a ja mám auto. Až tej bavoráky chcela byť na trošku STčku, ne? ST300. Koko, aké má falcáky vzadu, pozri. Aha. Tam tiež viac. A skončil. Čo robí? Veľa nám sa ani nepáči. Čo je? Čo je na čo ti poviem? Dobre, pôjdeš, hej. Ty koko, ty ide. Ešte, dobra. Keď vieš, otvoreš prvý. Koko, ty čo je? Dopičuj. Dopiče! To je ono, kokotiny, nie potom keď budeme... Čo je toto, myslíš, že je to diesel? Pzel? Krasa, nie? Kokot, čo? Tam, kokot! Sem! To piče! Pozor, tu je to rozjebané. Poď. Ty to pojedeš do ľavého pruhu a do ľava. Stage 3? Či čo? A nebo čo? Najlepšie je, ty si jak mesiaľ. On robil šmíky do piče a nevedel, nevedel, že kam a ty tiež. Ty dávaš šmíky. Jau! Jau! Kate, kto to dávaš? Čiebe? Vypni túto kokotinu teraz. Trošku postrieľaj, či čo? Tu strieľaj. Čo píšu? Počkaj, Milo, sme tu robili video, tak by si sa pojebal. Také to bol hlučný, že nebol na videu počuť. No? Môžeš, nejde. Čo ti jebe? Dúfam, že dneska nestratíš ten listok do piči, lebo on si ťa pamätá. Do piči, fakt. To mňa nie, to teba. Vlastne auto. Auto. Minus 3 oranč parking zone, čiže pomaranče nemôže stať. No, trošku strihne.
To na zvukový signál ide, musíš pridať. Skoro už mu mail. Dávaj, chuj. Aký moment, ten moment nemáme. Jaj. Nie, čo ti poviem. Vedľa nejakého bavoráka provokačne. Parkuješ ak Trebušovcech na námestí do piče. A nemá ani námestí. Však veď práve. Wait! Nech zaspieva. Toto tu zahýjaj. Toto nespieva. Nech zaspieva. Trápne skúsi zajetri. Tam? Čo má to tu škrave, prosím ťa? Čo, by, čo okay. Píšu? Čo píšu? Prad na 40, ty kokot. Čo píšu? 40. Neželic. Píšam eskalátory. Víš? Ty by hen kľúče. Nemám. Hen. Čo ti dáš? Kľúče. Ako ich jebol, čo si koto? Vám piči predám ho. Dušan. Tak to som šprintoval. Čo ti povie? Preto som šprintoval. Tak, čo som ja napísal na forum, že mal som na Focuse také vyjebané čínske gumy, tak som predal auto. Čo zabil. Čo ti tam Wicked Way, to je tam. Nedáva to zoom do piči. Pekne to vonia. Hop, čip, čip. Jeb sa mi do záberu. No, ja ako statív som teraz. Stečko, nie? Kto ti mám dať, že peniaze, ja to som... Kto ti ma každý investuje, čo keď to ja to... Skrýňa. Koľko to tam zostojí? Hen, BS, auto. Banská šťavnica. To je BMW a to je auto. To je Talian zaši, nie, švajčka. Pozri na tie falce. Jebe. Auta pozeraj. Tuko takú strelku, ako je tam na tom roci, že si mám na zbytovky doma. Karpu musím tam dať, nemaj. No, mal by si. Hej, koko, čo tam stojí? Na vzduchovku akurát strel. Nie, vidíte. Čo bolo? Stína? Pozrieč. Audi, Mercedes, auto. Ešte to znamená. Veľký kokot. No na štátku už. Ďakujem. No. Tak ešte aj to už tam. Do čo ti poviem? Do C4. Ty len jednou rukou? Má toto. Ten sa otočil na čeri. Ako koko ti ideme, a čo? Na voľnou lebu trošku.
Hej. Because I have ST, shit.